Slovenská polevnícka komora spustila aplikáciu určenú na zefektívnenie predaja slovenskej diviny. Slovenská polovnícka komora tento rok iniciovala prostredníctvom štátnej veterinárnej správy a ministerstva pôdohospodárstva zmenu legislatívy, ktorá sa týka predaja diviny v malých množstvách, alebo teda distribúcie diviny v koži, tak aby užívateľia polovníckých revírov mohli ľahšie túto divinu distribuovať občanom, nie len na vidieku, ale pomocou aplikácie, ktorú vyvíjame i širokej verejnosti. A samozrejme, v úzkej spolupráci so štátnou veterinárnou potravinovou správou a ministerstvom pôdohospodárstva pracujeme na tom, aby boli spracovateľské závody, ktoré budú divinu dodávať na slovenský trh prostredníctvom reťazcov. Teda bude to slovenský spracovateľ a tá divina by sa mala dostať na trh spotrebiteľovi tak, aby mal to najkvalitnejšie, čo zo slovenskej prírody môže dostať. Aplikácia na zjednodušený predaj diviny z dvora, respektíve priamo z revíru, funguje na web stránke predajdiviny.sk. Webová aplikácia bude fungovať a bude prepojená so štatistickým informačným systémom Slovenskej poľovníckej komory, kde sa budú užívateľia poľovných revírov prihlasovať prostredníctvom identifikačného čísla užívateľa poľovného revíru, taktiež funkciou danej poverenej osoby, ktorá sa bude za užívateľa prihlasovať, a cez poľovný lístok a dátum jeho vydania. Bude slúžiť aj širokej verejnosti, kde si budú môcť divinu kúpiť, budú si môcť zadať okres, budú si môcť zadať obec, dokonca budú dostávať notifikácie, keď sa prihlásia do aplikácie oni ako potenciálni kúpci diviny, že je takáto divina v ponuke v tom a v tom združení na takej a takej adrese. Zodpovedná je za to daná osoba, ktorá tam má uvedené telefónne číslo, e-mail, vedia sa dohodnúť, kedy, za koľko, aký druh zvery je ulovený a visí v boxe, takže všetky tieto informácie budú uvedené v aplikácii, bude tam váha daného kusa, takže všetky potrebné informácie. Do aplikácie je možné prihlásiť sa ako predávajúci, užívateľ poľovníckeho revíru, kupujúci, výkupca alebo spracovateľ diviny. V súčasnosti sa užívateľ, pokiaľ chce, môže zaregistrovať a verifikovať po kliknutí na profil. Prihlásení môžu byť aktuálne len poľovníci, ktorí sú zadaní cez štatistický informačný systém Slovenskej poľovníckej komory, teda prioritne štatutárni zástupcovia s poľovníckym lístkom, predsedovia poľovníckych združení a poľovnícki hospodári. Zviera žije v prírode. V podstate konzumuje to najčistejšie, čo môže. Vyberá si tú potravu tak, aby to vyhovovalo jej životným podmienkam. Je ulovená humánnym spôsobom. Poľovníci majú vyškolené osoby, ktoré vedia túto divinu po ulovení prezrieť a v podstate zaručiť to, že na trh sa dostane len naozaj zdravá divina. Teraz sa veľa hovorí o africkom more ošípaných, i keď africký mor ošípaných nie je prenosný na človeka. To, čo sa v podstate dostane do predaja, sú diviaky, ktoré boli negatívne. Robíme vyšetrenie na trichinelózu, teda to, čo pôjde na konzum bežnému spotrebiteľovi, bude po veterinárnej stránke vyšetrené tak, aby to bolo bezpečné. V každom tzv. Poľovnom revíri sú dvaja, traja ľudia, ktorí sú vyškolení a certifikovaní na prehliadku ulovenej zvery, že sú to priamo poľovníci, hospodári, ktorí naozaj vedia dokonale zdiagnostikovať, pokiaľ sú nejaké zmeny, pokiaľ sú zmeny, už volajú veterinárneho lekára, aby posúdil. Takže naozaj tá záruka, garancia je na mieste. Pravidelne odoberáme určité množstvo vzoriek z ulovenej zvery aj na chemickú analýzu, mikrobiologickú analýzu, a tá zver naozaj ulovená na Slovensku je zdravotne bezpečná. Treba si vážiť takýto zdroj výživy. Vie prísť v čerstvom stave, teda veľmi krátky reťazec od ulovenia až u konzumentovi. Predovšetkým treba naozaj uplatňovať tú slovenskú divinu, pretože má tieto atribúty a je odrazom čistoty a kvality nášho prostredia, kde tá zver žije. Aké druhy mesa budú poľovníci cez túto aplikáciu ponúkať?
Budú môcť ponúkať všetky druhy zvery, ktoré môžu loviť vo svojich poľovných revíroch, čiže nebude to len raticová zver, budú to môcť byť zajace, bažanty, jarabice, budú to môcť byť kačice. Divina bola jedlo kráľov, hej, a myslím si, že patrí teraz do tej kategórie tých top potravín, ktoré môžeme ponúknuť slovenskému spotrebiteľovi, a slovenskí poľovníci sú pripravení zo slovenskej prírody slovenskému spotrebiteľovi dodať tú kvalitu, ktorú si zaslúži.